Vítajte v roku 2021, snáď ho urobíme lepším, ako to do týchto chvíľ vyzerá. V čase, keď si len málo kto môže byť istý prácou či dokonca životom, sa treba aj do pracovného kalendára na tento rok pozerať opatrne. Tak skúsme. Január pracovne neprekvapí, jeden štátny sviatok, deň vzniku Slovenskej republiky máme za sebou a 6. očakávame tradične deň pracovného pokoja na zjavenie pána, ľudovo na troch kráľov. Tradičné daňové termíny neplatia, štát v týchto chvíľach netuší, ako a kedy ich bude vyberať a či vôbec nejaké vyberie. Február je tohto roku mimoriadne úhľadný, sviatky žiadne, o hromadných akciách budeme pravdepodobne stále iba snívať a tak sa po 4 štandardných pracovných týždňoch prehúpneme do marca, ktorý bude rovnaký ako február, iba o 3 dní dlhší. Monotónny život plný mizérie rozhýbe až milosrdný apríl plný jary a sviatkov. 1. apríl sa síce medzi ne neráta, ale poteší aj drobnosť, pretože 2. máme Veľký piatok, z čoho vieme logicky vyvodiť, že 5. apríla bude Veľkonočný pondelok. Ako a kde ho Slováci strávia, si v týchto chvíľach netrúfame odhadnúť. Maj disponuje 2 dňami pracovného pokoja, 1. máme Sviatok práce a 8. deň víťazstva nad fašizmom, oba sviatky sa schovali do sobôt. Jún dúfajme ničím neprekvapí a Slovensko bude môcť opatrne začať plánovať dovolenky, budeme mať na to celých 30 dní, štátne sviatky neočakávame. V júli by sa mali začať letné prázdniny, ale kto vie, či si to vôbec niekto všimne. Hneď z kraja mesiaca nás čaká predĺžený víkend. V pondelok 5. oslavujeme príchod 2, vtedy ešte nie svätých, pútnikov. Mená si po príchode zmenili na Cyril a Metod. Inak nič zvláštne, užijeme si dúfam 5 slnečných sobôt v tomto dlhom a zvyčajne aj horúcom mesiaci. August, ako to majú mesiace v tomto roku zvykom, svoj jediný sviatok schoval do víkendu. Výročie Slovenského národného povstania vyšlo na nedeľu, no vynahradí si to september, konkrétne ten prvý, známy tiež ako Deň ústavy. Tento štátny sviatok vyšiel na stredu, rovnako ako Deň pracovného pokoja o 2 týždne neskôr na 7-bolestnú Pannu Máriu. Kolobeh života v októbri, ktorý neobsahuje žiadne štátne sviatky, by mal byť už viac menej v normále, ak nie na dušičky 21, tu bude veľmi smutno. Bude to ako vždy celý posledný októbrový víkend, pričom samotný sviatok všetkých svätých vyjde na pondelok 1. novembra. Ešte si 17. pripomenieme Deň boja za slobodu a demokraciu a máme tu koniec roka, Vianoce, darčeky a tak podobne. Možno to tak naozaj bude. Držme si palce.